Keď dávaš headshot, každých 5 auta, tak od 6. 6, no. 6. Kamo, dostaneme gang. Kamo, čo ti jebe ten one shot? Kamo, taká Kindred jej dala proste 250 HP na to Ečko. Ja som ho nevyhýlil, lebo mala Ignite a vrajem skončí Ignite, dám jej heal a tvič, praskla. Čo ti jebe, ja mi napiču z tej Kindred pojebane. Ani som neflashoval nič, na čo, úplne zbytočné. Kamo, dojebala mi tá karma všetko, piče tlstá. Kokoti, minionsky. Kamo, toľko minionov som strátil, že mi nagrca, nie? Boha, šajk, toho veľkého som strátil. Kamo, prosím, chcel by som proste supporta aj ako kot. Ideš do piče, Jenna, skurvená. Aha, ty kokot ešte, aha. Nice, ešte aj trápka zastavila. Takže zomrá, jak sa, ja? Nice. Good shit, mi like. Keď máš prácu pri sebe, keď máš obchody pri sebe, keď máš rodinu pri sebe, frajerku, auto nevyužiješ, táto kombinácia je nereálna, že auto rovná sa s lifesaver. Práve preto som riešil auto, lebo proste je to proste hodne helpful, vieš sa presnúť, kde chceš za kamarátmi, neriešiš toto, tamto, potrebuješ do obchodu niečo odviesť, je to useful, ale kámo, je to tak priebaná investícia, ti vrajem, ja keby nemám auto, tak to píše, toľko peniazy by som mal najvyššie, vieš. Ale nevrajem, že by som ho nechcel, keby chcem, tak ho predám, vieš, basic. Ale jasné, keby chcem ísť na výlet, dajme tomu niekam, tak sadnem do auta a idem, kde chcem. S MHDčkou to musíš časovať, plánovať, pozerať spoje, kokotiny, čakať, veľa času stratiť. Ja si pamätám, keď som chodil s frajerkou ešte do piči, do bolníc sme šli, alebo niekam do piči MHDčkou, kámo. Autobusom ráno o 8, rýchlo tam vystúpili, sme prešli sme na druhý spoj, znova sme prestúpili tý kokot, pešo 15 minút, toto, keď sme išli naspäť, nejak sme sa ojebali autobusom, zmeškali sme, pol hodinu sme čakali. Proste bola to pohodica, ale basic, auto keď máš, neriešiš kokotinky, ušetriš polovicu dňa a basic, vieš. Máš chill. Tržil len servis, na to počítaj s benzínom, no jasné. Ber to tak, že benzín, diesel, záleží ako často proste vozíš sa. Do toho proste servis, filtre, výmena oleja pravidelná, každý kámo 10 000 km, čo je čo? Nič. Si dobre, že obehnem ja z Bratislavy, to mám 200 km, tam 200 späť. To znamená, že kámo obehnem 3 krát Bratislavu a proste... A 1200 km v piči, hej? Teraz zober, že 3x do mesiaca by si šiel do Bratislavy, čo je... Dobre, tak dajme tomu 5x do mesiaca, alebo 6x, čo je basic, hej, by som povedal. Tak proste za 2 mesiace musí meniť filtr, normálne, proste olej, čo je 150 eur s filtrami, dajme tomu. Proste, len tak, no. Je to basic pre pič. Kamo sú tu všetci? Do piče vymastené. Som mŕtvý. Je to halu, však? Je to enjoyable as fuck. Kámo, je mi nagrcanie, mohol z toho byť shutdown. Choďte do piče, vy žumpáci. Kámo, je mi na kokodu úplne. Dobre, smarfím tu jak piča, ale proste solo hrám. Kokoti. Čet pochváľa, kde mám ísť. Dobre, som zahral jak šéf. Kámo, stylne mi to kvečkom, sleduj. Nemám kamo rejnu na to asi, tak nie, alebo proste 1K. Aha, dobre, tak mi stopla ultimátku tá kunda, nevadí, aj tak som mu nechcel dať na toho pajka. Aha, to malo hitnúť, dobre, je to basic shit.
Kokotko pojebaný. Čo je? Ten damage, Rex. Ja by som potreboval peel, ale môj support je proste brain dead. Vyma za sama. Ulta. Oh my god, Rex. 500 kritikály, suck my big balls.